Komu lepšie ako sedliakovi, ten si chová pekné štyri voli a predáť ich nemôže, bo môže si, jak môže, a predáť ich nemôže, bo môže si, jak môže. Išiel sedliak do jedného baru, medzi pánov aj medzi notárov, jak sa on špacíruje. Fúzi si vykrucuje, jak sa on špacíruje. Fúzi si vykrucuje. Videl on tam čiernu kávu pití, pán hostinský, nalejte mi štyri, a jedného bažanta, však sa to potom zráta, a jedného bažanta, však sa to potom zráta. Štyri kávy, to sú štyri zlatky, jeden bažan, to sú dve desiatky, a od miesta desiatka, to je hneď päťdesiatka, a od miesta desiatka, to je hneď päťdesiatka. Pán hostinský, spustite mi z toho, pán hostinský, prosím vás, zajtra večer prídem zás, pán hostinský, prosím vás, zajtra večer prídem zás. Čo mal sedliak do hospody istí, čiernu kávu aj bažanta jestí. Sedliak mal doma zostať, kapusty sa nažvachtlať. Sedliak mal doma zostať, God.